Tento raz to bude do Amsterdamu. Je približne 9 hodín a sám tu bicyklujem po La Franconi smerom do Rakúska. Mimochodom máme 3. marca, preto som taký naobliekaný. Dneska si prejdeme všetky veci, alebo skoro všetky veci, ktoré so sebou nosím na bajkovačku. Začal by som s rukavicami. Čo som ja zabudol, že tieto nie sú dotykové, respektíve nemôžete s nimi hýbať na displeji, takže využijem svoju druhú vec, ktorú vždycky beriem na takéto bajkovačky. A čo urobím, že si jednoducho tie konce palcov takto na surovo odstrihnem. Ďalšiu vec, ktorú by som mohol spomenúť, je táto reflexná vesta, ktorú mám na sebe. Je to prvok bezpečnosti, ktorý mi vôbec nevadí. Viedeň. Dávam si kratšiu obednú pauzu. Na bicyklovačke je podstatný dostatok horčíku, preto jem veľa banánov. Mám ho tu aj v šumivých tabletkách. No a na čo je to dobré, že aspoň nedostávam krče. Čo sa týka oblečenia, tak okrem toho, čo mám na sebe, čiže termobunda a kraťase, tak toho o moc viac nemám v skutočnosti. Kilometrov mám už za sebou a chcel by som ešte aspoň takých 50 spraviť, nech je to celkom slušný výkon. Mimochodom, študentská zmes je úplne výborná na také uzobávanie počas cesty. Vody si väčšinou beriem málo s tým, že ju po ceste doplňam, tak všelijako takto núdzovo ju môžete doplňať napríklad u niekoho cudzieho na záhrade. Tak nič. Ja ani neviem ako a zrazu som sa ocitol v nejakom hoteli. No a aby som to ešte teda celé zhrnul, ku večeru už mi dochádzala voda, tak som sa zastavil v jednej krčme a veľmi milá barmánka mi hneď vodu dopustila. Ja som išiel von, tam som si ešte niečo jedol a vyšla za mnou von, že či mi není zima, že či nechcem ísť dovnútra, tak ja, že jasné. Po chvíli mi donesla čaj. No potom sa ale stalo, čo som fakt nečakal, že sa mi prihovoril v tej krčme týpek a s takými klasikami, že odkiaľ som, kam cestujem a pýtal sa, že kde spím a ja som mu povedal, že však nevím, že mám spacák, karimatku a on, že však bude v noci minus 5 stupňov a hneď mi chcel niečo vybavovať a ja, že však na to nemám peniaze a napokon mi niečo vybavil a vlastne neviem, či ma to niečo bude stáť a ak, tak koľko ma to bude stáť, ale zrazu fakt som žmúrkol a bol som v hoteli. Pôvodne som vám chcel ukázať na záver dňa veci, v ktorých spím, ale keďže tie nemám, tak vám aspoň ukážem nejaké iné šikovné veci, ktoré so sebou nosím na bicyklovačku. Sú tu nejaké veci na hygienu, tu môžeme vidieť konskú masť, nejaký ten imunoglukan, aby som neochorel, klasickú textilnú vreckovku, šikovný švajčiarsky nožík, malý uteráčik cestovný, balíček vreckoviek, tu je nalepiaca páska, SK páska pre každý prípad a sada na opravu defektu. Takže to je odo mňa na dnes všetko a vidíme sa zajtra pri ďalšom videu s nejakou inou témou. Dobrú noc.